dobrá kamarátka, ale aj hlavne veľmi úspešná mladá podnikateľka, moderná gazdinka Sofia Vrabčeková. Sofia založila svoju firmu pred zhruba 3 rokmi, keď si mala 20 rokov. Špecializuješ sa na chladené ready to eat produkty zo zemiakov, ktoré ale nevoláš polotovary. A myslím, že nám to aj vysvetlíš prečo. Sú to typické slovenské zemiakové halušky, šúlance a tvoje portfólio stále rastie. Máš 9 produktov. Ak je Sofina tvár vám povedomá, tak ju možno poznáte z jednej reality show, čo sa volá Rúža pre nevestu, čo ale nie... Kasi sa tu smeje. To môžem tiež možno predstaviť, kto vám tieto halušky dnes varil. Je to pán Bača, Kasi. Slovenský Bača. Slovenský Bača. No ale vrátim sa k Rúži pre nevestu, pretože do Rúže pre nevestu si šla nie kvôli tomu, aby si bola influencerka, ale aby si svoju značku priniesla bližšie k ľuďom a k mladým ľuďom. A myslím si, že to začalo vlnu úspechu modernej gazdinky po celom Slovensku aj Čechách. Samozrejme sa ti darí, moderná gazdinka stále rastie, momentálne pracuješ na nových vizuáloch, na nových konceptoch. A ja sa z toho veľmi teším a som veľmi rada, že si tu dnes prišla a že sa všetci dozviete viac o tvojom príbehu a o ceste modernej gazdinky. Takže, Sofie, veľký potlesk. Čaute všetci, ďakujem veľmi pekne. Anička, že tu môžem byť, som ti veľmi vďačná aj s tými ľuďmi úžasnými, ktorých som tu stretla už teraz. A je tu niekto výrobca potravín? Viem, že komu sa prihováram. Vy ste tí z Odvín však? Však nie. Čokolády, ok, áno, už mi to, hej. Od čokolády. Takže to je jediný? Áno. Nitra je mesto, kde mám najviac mojich halušiek. Neviem, skúsali ich už niekto? Mali ste už predtým? Poznáte? Alebo prvýkrát? Lebo tuto v Nitre ich mám všade možne. Aj vlastne v Nitra zdroj, čo tu je, aj Tesco, Kaufland jeme. Takže myslím, že to je mesto, kde má najviac halušiek mojich. Dobre, tak by som začala. Podľa mňa všetci sa pýtajú, že ako som v 23 rokoch sa dostala do supermarketov, tak preto som chcela povedať takú svoj príbeh, že ako sa to vlastne celé začalo. Vždycky sa hovorí, že robte to, čo vás bavilo, keď ste boli deti. A ja k tomuto mám príbeh. Ja už keď som asi takže 5-6 rokov, tak som si kreslila, ako bude vyzerať môj biznis. A mala som tam, presne som si vypočítala, vždycky to bolo, že buď hotel, reštaurácia, alebo niečo s jedlom, niečo, čo spája ľudí. A takže ešte doteraz mám tie výkresy, kde som si počítala, ktorá stolička bude stáť a ako to bude. Takže plán to bol vždy. Takže všetko som preto vždycky robila v podstate. V 15 rokoch som študovala v Amerike, kde som, akože na strednej škole, kde som mala tiež varenie, manažment, chodila som tam na prax do hotelov, potom som pokračovala v Anglicku, kde som chodila na hospitality a food tech akože college. A popri tom som si robila aj slovenskú akože strednú školu podnikania, takže po večeroch takto vyzerala moja izba. A keď som sa učila na slovenskú školu a cez deň takto vyzeral môj život. Takže som bola v kuchyniach a v reštauráciách a hej, takže gazdinka som bola od mala. No a prečo vlastne halušky? Keď som sa vracala, že po anglicku som potom išla na vysokú školu do Amsterdamu, čo bola vtedy top 5 najlepších vysokých škôl v hospitality na svete. A to bol vždy taký môj sen sa tam dostať. No a dostala som sa tam a zistila som, že si myslím, že toho viem dosť. A že by som chcela už niečo ísť naozaj robiť. A vlastne vtedy bol COVID a dosť často som sa vracala na Slovensko. A keď som si vždy myslela, že sa sem nevrátim a že proste budem určite v zahraničí, tak som si to tu nejako znovu zamilovala. A myslím si, že že vždycky to boli tie halušky, čo ma ťahli späť. Ale takže vlastne vrátila som sa naspäť a čo som si veľmi všimla, je, že
tu toho máme dosť málo, čo sa týka potravín. Že keď som bola v zahraničí, hlavne v západnom, v Anglicku alebo v tom Holandsku, tak keď idete do supermarketu, tak tam je mega na výber. Hej, hlavne čo sa týka hotových jedál a tak, že tam si viete kúpiť všetko a hlavne je tam plno značiek, ktoré majú príbeh, ktorým sa proste dá veriť a s ktorými som aj ja mala proste vzťah. A keď som prišla sem a išla do supermarketu, že idem si kúpiť niečo rýchle, tak tu bol čo? Maximálne šalát a brety. Že fakt ako keby vtedy fakt už málo toho bolo v supermarketoch. Takže som nad tým tak začala rozmýšľať, že možno, že toto je tá cesta, lebo máme túto príležitosť toho, že tu nemáme toľko ako keby týchto potravinárskych firiem a hlavne malých a s príbehom. Takže som začala chodiť po veľtrhoch technológií a vymýšľať, že čo budem robiť. A vlastne určite som využila aj to, že moji rodičia spracovávajú zeleninu a zemiaky. Takže sme mali ako keby dlhodobú spoluprácu s pestovateľmi, čiže som vedela, že sa viem ako keby dostať dobrým zemiakom a zelenine. Takže to bol môj taký začiatok, že poďme využiť toto. A takže som začala skúšať. A najprv to boli čipse, ktoré som robila akože v biokvalite, ale potom som sa nejako tak rozhodla, že je moc veľká konkurencia na toto a že to asi nie. Ale stále si myslím, že som mala najlepšie horčicové čipse, aké kedy boli spravené. Takže ešte niekedy prídu, keď budem mať čas. No a potom som skúšala lokše, ale to som zistila, že keď... To som sa fakt, že dlho tomu venovala, ale potom som zistila, že keď spravíte lokše ručne a keď ich spravíte s technológiou, tak sa to nedá porovnať. Tá chuť proste sa nedá porovnať, hej, že to je úplne cítiť aj v obchodoch, keď niekto robí technológiou lokšie, keď to niekto robí ručne. Takže som sa rozhodla, že nechcem robiť niečo, treba si vybrať niečo, čo sa dá premiestniť, aby sa to nemuselo robiť ručne, hej, že ideme proste s technológiou. No a potom som rozmýšľala, tak čo mám najradšej? No a vždycky boli moje najľúbšie jedlo halušky, takže som začala riešiť halušky a ako vlastne vymyslieť tú celú technológiu. Kebyže chcete ísť niekomu, kto vám ako keby pomôže, vymyslí to, bolo to mega drahé. Takže som sa to snažila nejako vymyslieť sama a moju technologickú linku mám z 5 rôznych krajín, čo som rok hľadala a dávala dokopy tým, že vo svete sa nikde nevyrábajú zemiakové halušky, okrem tu, všade inde sú múkové, proste Maďarsko, čo je aj, alebo aj tak akože v Čechách a tak všade, všetci výrobcovia robia múkové halušky. Tak tá technológia na zemiakové halušky, a keď tam fakt chcete mať tie percentá tých zemiakov, aké tam mám ja, a aby to chutilo ako doma a nie ako polotovar, tak proste treba na tú technológiu. Čiže keď sa ma niekto pýta, že čo bolo najťažšie na tomto celom, tak toto. Ale tak postupne sme to nejako vyskladali a vtedy v tom období bola vlastne možnosť aj dostať dotácia čo sú masky, miestnej akčnej skupiny, na vytvorenie ako keby nového produktu pre trh a bolo to prepojené aj so slovenskou kultúrou a tým, že halušky sú naša kultúra, tak sa mi to celkom pekne celé zapadlo a vlastne dostala som vtedy 85,000 ako investíciu na nákup technológie a tam sa to nejako začalo. No a čiže začala moderná gazdinka. To meno bolo, vždycky som vedela, že budem gazdinka, ale tým, že som moderná, no proste to meno od začiatku bolo, aj neviem, jak vzniklo, ale meno sme mali, no a potom sme skúšali všetko, vtedy ja som v podstate, nemala skoro žiadnych zamestnancov, mám že 2 tuším, 1, v podstate, čo bol môj brat a rodina, a takže všetko som si keby navrhovala sama, aj tieto obaly, aj všetko sme nejako vymysleli no a začala vlastne, bol to dlhý príbeh, hej, s tou technológiou nič nefungovalo, ako vždy, všetci, čo si kupujú technológiu, poznajú. Kým sa to naladí, tak to trvá. Takže už keď sme to, akože ako tak mala som nejaké halušky už spravené a keď som si myslela, že sa k tej kvalite, akú som chcela mať, sa nedostanem a vtedy som pochopila, prečo všetci vyrábajú múkové halušky, lebo tie sa dajú vyrobiť a tie zemiakové vôbec nejdú. Lebo keď tam je ten škrob proste v tej vode, uvaríte len niekoľko kilo a potom už tú vodu musíte vymeniť. Proste to už ďalej nefunguje. Ale hlavne zemiak je veľmi náročný, každý zemiak je iný, ale aj zároveň aj v rámci, niekedy by som mala že rovnakú sortu, ale už to bolo, že
ja neviem, po pol roku, bola som taká, že už som našla ten zemiak, ktorý je na toto. Tak on sa po pol roku proste zmenil, lebo to bola iná sezóna. Úplne to bolo iné a nič nefungovalo znovu. Takže, ale už to mám, už akože 3 roky sme to v podstate testovali, takže už viem, v ktorej sezóne a aký zemiak. Takže bola to dlhá cesta, no a takže určite by som nebola hrdá za tieto prvé halušky, to bolo tragédia, ale chodila som akože ich ponúkať do všetkých takých tých malých, čo sú ako moje potraviny a tak, takých malých rôznych obchodoch a bola som taká, že nechajte si to tu a vyskúšajte to a prehovorila som ich, nech proste to predávajú u nich. Akože taký typ bolo, čo pomohlo, keď som povedala, že nemusíte to nejak kupovať, že nechajte si to tu a čo predáte, ostatné si zoberiem naspäť. Takže to pomohlo, tak skúšali. Takto som v podstate zbierala feedbacky a skúšala. No a takže takto som zbierala feedbacky a skúšala. Celý ako keby ten koncept vznikol na tom, že chcem robiť niečo, alebo aj celkovo moderná gazdinka, chcem robiť niečo, čo je transparentné, preto som tam aj dala akoby svoju tvár a to, že ja som tá moderná gazdinka, stojím si za tým, lebo chcem ja niesť tú zodpovednosť za tú kvalitu. Že podľa tohto celého procesu som úplne zistila, že ono sa veľa klame v potravinárstve, veľa vecí sa nerobí tak, ako by sa malo a niekedy to je cítiť v tých produktoch, niekedy není, ale ja som ako keby dlho s tým bojovala, že nechcem to robiť tak ako ostatní a proste väčšina ani nedáva reálnych zemiaky do tých halušiek, dávajú tam proste sušený zemiakový škrob alebo akože rôzne veci sa robia, ktoré potom to ani nechutí tak, jak by to malo a preto potom ľudia majú aj predsudky pred polotovármi a preto to nevolám polotovár môj produkt, ale čerstvé chladené halušky, lebo sme fakt na tom dlho robili a snažili sme a tým, lebo sme mali biznis a proste bola som tam celé dni a proste dlhé roky sme to ako keby testovali, aby to bolo tak, jak je to teraz. Takže preto som toho tvárou ja, lebo ja si za tým stojím aj za tým kvalitou a verím, že ľudia, keď budú veriť mne, budú veriť aj tomu produktu a že nie som len proste nejaká továreň, ktorá vyrába produkty a nikto za tým nestojí. Takže preto moderná gazdinka a preto ja, no. Momentálne, tak to blbo. V pohode, môžem to? Momentálne sa mením budem získavať štatút sociálneho podniku. Rozhodla som sa tak, asi tým ja som, aj v zahraničí som to vždycky videla a proste aj keď som študovala celý, že tak vždycky som sa učila, že treba dávať späť a treba pomáhať a už teraz ako keby v podstate zamestnávame 30% našich zamestnancov je ako keby z nevyhodnených backgroundov alebo sú akože zo slabších sociálnych skupín a potom som zistila, že vlastne dá sa získať tento štatút ako keby sociálneho podniku a vtedy viem získať aj mentorov, ako keby na týchto ľudia pomáhať im. My sme ako keby budeme integračný podnik, čo znamená, že viem integrovať tých ľudí, ktorí ako keby dlhšie nepracovali alebo niečo, viem ich integrovať späť do akože tých pracovných návykov a celkovo a potom, keď takých posunúť ďalej do toho akože pracovného trhu práce. Čiže chcem určite založiť nejakú nadáciu modernej gazdinky, chcem pomáhať, už aj teraz často dávame ako keby takto, že bezdomovcov, keď niečo testujeme, tak vždy sa to dáva na ako keby to jedlo sa posúva niekam, že sa nevyhadzuje. A je to zámer, už to vlastne rok vybavujem a chcela som to ako keby tak, že od začiatku, aby sme to mali, keď už začíname, ale potom sa na to neskôr ako keby ťažšie prechádza a tým teraz, kým sme ešte stále mali, tak sa to dá. Takže to je taká novinka, čo málo ľudí nevie. Čo málo ľudí vie. Tak. No a kde nás nájdeš? Takže, tu už všade som teraz. No, ale trvalo to veľmi dlho sa tam dostať, veľmi veľa bojovania. Musela som ísť do reality show. Hľadať lásku, keď to pozerá Markíza. Rozprávala som, ako som začala, že som chodila proste po obchodoch, nech to vyskúšajú a tak a reálne do tých reťazcov sa dostať nemožné. Ja som proste sa snažila fakt, že dlho a ako keby, že od začiatku, čo sme začali vyrábať, tak som im tam stále písala a jasne, že ma nechceli, však ešte som bola malinká nová firma. Takže, ale časom vlastne som sa dostala do Terna a kraja, to bolo prvé, kde som bola. A
No a potom, lenže aj to terno, aj ten kraj fungovali tak, že my sme neboli zalistovaní, ako keby, že musí to byť v každom, ale tak, že oni si to môžu objednať. Hej? A teraz si to môžu objednať, nemusia tie vaše produkty. A takže už som sa konečne tešila, hej, že sme tam a aspoň niečo sa už bude vyrábať, že nebudem to musieť stále niekomu dávať, tak a bude sa aj predávať, tak to tak nebolo. A musela som. Tak sme potom chodievali proste do tých terien a prehovorali tie predavačky, že nech si to kúpujú, nech si to objednávajú. A potom tak aj s Coop jednotou sme, tu asi aj mám, som tu s mojim bratom, sme chodievali proste v dodávke z chladiarenskej a po 150 Coop jednotách sme prehovárali tie predavačky, nech si zaberú tie halušky, nech ich vyskúšajú takže som mala 150 rovnakú konverzáciu a prehovárala. No a už aj tým, že ono to bolo fakt nové, že ľudia to ešte tak proste ako keby ani nepoznali, že chladené, všetci sú zvyknutí na mrazené a tak, takže sa aj báli do toho ísť. Aj ono potom tým, že som tam keby nechcela dávať žiadne konzervanty a to som si akože od začiatku si za tým stála, tak tam je taká krátka spotreba, hej, že nikdy sa nedostanem tomu, čo majú proste v tých supermarketoch, čo majú rok záruku, hej, a stojí im to tam proste na celý rok. A veľa vecí s týmto bojujem, napríklad aj toho, že už teraz, keď som aj v tom Tesku, aj v Kauflande a tak ono stále mojich produktov si objednajú jeden kartón, pretože má tú krátku záruku, nebudú proste oni riskovať, lenže tie nemecké majú ročnú záruku, takže oni tam majú plné tie regály tých nemeckých a potom to aj tak vyzerá, že vy tam dojdete a moje tam jeden kartón, ich tam je 4, lebo to tam môžu držať, moje tam nemôžu držať. Čiže veľa vecí by bolo oveľa ľahších, kebyže tam dávam tie konzervanty, alebo tam nedávam čerstvé zemiaky, lebo keby tam dávam tie sušené, tak tam vlastne to sa tam nemá ako keby niečo pokaziť, že to potom vydrží aj ten rok. No ale nikdy som to nespravila a išla som do reality show. takže úplne náhodou, v živote som nepozerala Rúže pre nevestu ani nič takéto, ale nejako sa mi to prihodilo, že som mala túto možnosť a v tom období som bola veľmi už taká, že ja už neviem, že čo. To už sme v podstate, už som to asi 3 roky v podstate riešila toto celé a ešte som nikde nebola. A akože predávali sme aj do gastra, vozíme aj do reštaurácie a takto, ale malinko, hej. No a čiže som tam išla a v prvej epizóde som tam vlastne robila halušky tomu bachelorovi na Sri Lanke. Takže malo to super reklamu a aj keď som mala pocit, že som v tej reality show vôbec nerozprávala toľko o haluškách, tak proste, neviem, či ste videli tie memečka, ale všetci si robili za mňa srandu, že som tam len o haluškách rozprávala, takže super pre mňa. Takže som rada, ďakujem Markíza. No a takže vtedy to ako keby tak začalo, ja už som si myslela, že keď sa vrátim z Rúže, že toto je ono, toto pomôže a prvé možno, že dva mesiace stále nič. Furt mi nikto neodpovedal z tých veľkých reťazcov. No a tak som potom spravila také video na Instagram, kde som ako keby vyzývala ľudí, všetkých tých, čo pozerali Rúžu, že už som mala akože viacej sledovateľov a tak som ich vyzvala, nech píšu tým, nech ich tagujú a píšu tým obchodným reťazcom, že ich tam chcú tie halušky, hej. A vlastne malo to video cez 500 000 videní a fakt tam tí ľudia tagovali tie obchody a proste písali tie maily a do 2 dní sa mi ozval Kaufland, že teda mám prísť. A možno, že týždeň na to Tesco a byla tiež hneď na to. Takže to som bola, že už sa to deje proste, čiže bolo to fakt, že za chvíľku. Lenže si zober, to sa stalo vlastne minulý apríl. Wow. Sorry, prepáčte, moja No, čiže vlastne už sa mi konečne ozvali, tak už sa to asi deje. No, vždycky všetko trvá, nie že 2-krát tak dlhšie, si myslíte, ale aspoň 10. takže aj keď vlastne sa mi ozval Kaufland, hej, to bol tak, že minulý rok, myslím, že v apríli, tak ma zalistovali, pritom všetko bolo v pohode na tom meetingu, že bolo taký hneď, že asi to chcú aj všetko. A v obchodoch som bola až myslím, že v októbri, čiže tak pol roka trval ten celý listovací proces s Billou. S Billou mi tiež povedali, že áno, že ideme do toho. Potom sa tam vymenil niekto v manažmente, potom nemali čas na listovanie, potom neviem čo, ešte stále nie som v Bille, hej. Ale povedali mi áno, už rok dozadu. Ale teraz 2 týždne dozadu som podpísala zmluvu, takže už sa to deje. Ale vtedy sa mi neozvali, takže neviem,
ale veríme, hej. Takže to a tiež, akože Tesco som sa v podstate v Tesku som od tohto pondelka, no, od minulého pondelka. Takže tiež nové a tiež to trvalo v podstate skoro rok sa tam dostať. A pritom mi povedali už ako minulý rok, že ma tam chcú, takže toto som vôbec nevedela, že sa takéto niečo púšťam a celý tento rok som hovorila, že kokso idem do tej rúže kvôli tomu a proste a aj tak ako keby nič, takže bolo fakt, že veľa bojovania a držania, že to snad to vyjde a vychádza to už. takže tak. No a takto som chcela ešte tak nejako zhrnúť, že modernú gazdinku, aké sú plány a stále sa snažím, že nie že vytvoriť produkt, ale vytvoriť celkovo lifestyle. Moderná gazdinka bude proste lifestyle, hej. Ja chcem oslobodiť ľudí od toho, aby si akože mysleli, že keď si dám hotové jedlo, tak zhreším, tak proste neviem si navariť sám, alebo budem sa cítiť blbo, alebo čo, lebo ja chápem, prečo to tak máme, pretože v našich obchodoch nemáme až tak kvalitné potraviny, ako napríklad keď to porovnám s tom, keď som žila v tom Anglicku, že tam sa dá veriť keby tým hotovým jedlám a tak. Tuto toho výberu toľko nemáme, takže moderná gazdinka to zmení. a snažím sa proste celkovo vytvoriť už z toho, že som si veľmi pomohla, hej, že teraz ma ľudia poznajú a že viem sa k ním prihovárať a viem vytvárať tento celý svet modernej gazdinky. Takže máme ako keby stánky, s ktorými chodíme po festivaloch. Stále si myslím, že nie je lepšia reklama, než aby to naozaj okoštovali, lebo tie moje halušky, však mali ste ich, že naozaj sú z tých zemiakov, naozaj sú, ako ste si spravili doma. A už teraz vlastne mám ďalších 8 produktov, čo sú šulance, mám cviklové, špenátové halušky, čo robíme, teraz zemiakové šalaty robíme. Takže chcem ďalej teda akože vyrábať nové produkty. Teraz už mám linku na zemiakové guličky plnené. Takže ďalej sa posúvať. Boli sme teraz aj na Danubius Gastro, čo bol vlastne v Inchebe. A tam 3 moje produkty vlastne vyhrali cenu. Takže tak. Takže tak. No a novinka. Čiže tým, že už na toto nie som sama. Že vlastne poviem ešte do minulého roku sme si fakt, že všetko robili sami a teraz už konečne stretávam tých ľudí, ktorí ma potiahnú a ktorí toto robia celé so mnou. A mám tu aj svoju obchodnú zástupkyňu, aj Kasiho, šéf kuchára. A proste stretávam ľudí, ktorí vidia moju víziu a ktorí to chcú posúvať ďalej. A preto už podľa mňa, akože ja celé tieto 3 roky, že veľa vecí je tam takých, stále máte veci, ktoré ste také, že bože, už to musím zmeniť, ale nemáte na to čas. Takže už mám trošku viac ľudí, ktorí so mnou teraz spolupracujú a to vlastne Janička mi pomáha. Takže už sa chcem pustiť viacej takže ideme robiť rebrand a tak toto nejako bude vyzerať. To sú také tie prvé nástrely, vlastne teraz to celé deje. No a chceme byť viacej juicy, chceme byť viacej moderní, lebo tak čo moje logo som si vymyslela ja, aj ten obal, aj všetko a čo ja viem o marketingu, a teraz už veľa, vtedy som nevedela. No a čiže vlastne moderná gazdinka rebrand. Chceme byť slovenská bez bullshitov. Je to možno, že je to dosť ostré, ale zároveň to sa snažím byť, hej. Že už trošku sa oddiali od toho, čo sa doteraz robilo, no keď idete aj do obchodov, tak väčšinou tie packagingy vyzerajú podobne. Takže snažíme sa spraviť niečo úplne iné, niečo moderné, niečo, čo bude kričať z tých regálov, že je to práve slovenské a bez bullshitov. Hej. Dobre, to myslím všetko. Ďakujem. Máme veľa otázok na teba. Okay. Začnem rovno od prvej. Čo by si odporúčila 20-ročnej babe, ktorá tiež chce začať s food biznisom? Začať.
Začať. Ono podľa mňa sa najlepšie začínať, že v tom, ako keby, že v malom. Hej, že ja som sa tiež na začiatku myslela, že ono, teraz, jak to bude s tou technológiou, jak to bude celé. My sme reálne, že proste robili tie lokše, že som nemala nič, ja som to na takej palacinkovej proste panvičke vyprážala. Ono, všetko sme skúšali, že úplne v malom a ono, na začiatku, a potom som si myslela, že ono, hej, začnete predávať. Tak to vôbec není. Ono mi trvalo, čo však 2 roky, kým som sa vôbec do nejakého obchodu dostala. Čiže ako keby ja som na začiatku tú technológiu vôbec nepotrebovala, tú linku, čo som mala. Ako jediné, hej, že som na to získala tú investíciu a že bol vtedy ako keby tá súťaž. Takže určite vybavujte si dotácie, ale zároveň, že začať úplne od mala a predávať v malom, hej. Že to zo začiatku budete ako keby stíhať, že čo sa týka potravinárstva. Že ono veľa ľudí si myslí, že ako vôbec začať, že jak to potom budem vyrábať. Ale reálne, kým sa dostanete k tomu, že budete vyrábať veľa, tak to je fakt, že dlhý čas. Takže vtedy tak kľudne zvládnete aj ručne. Mám tu takú otázku, ktorá celkom nadväzuje na poslednú. Zvládnem sa zalistovať do reťazcov bez reality show, hlavne s produktami s nízkou spotrebou? Fú. No, akože musíte si nájsť asi niečo, čo nemá moc konkurenciu. Oni nechcú ako keby v tých supermarketoch vymieňať niečo, čo ako keby, že im funguje. Hej, že preto aj mňa ako keby nechceli tam ani dať, lebo nemali ma za ako keby... Nie je to niečo, čo bol ich fokus, že potrebujeme takéhoto dodávateľa, hej? Čiže, a keďže som nemala žiadny nejaký veľký marketing a dôvod, prečo ju mali zobrať, tak proste to trvalo dlho, hej? Tá reality show pomohla veľmi kvôli tomu, že to je obrovský marketing a že tým sa mi prehovorila, že vlastne ľudia ma už poznajú a budú to kupovať. Čiže, hej, nemusí sa ísť možno, že do reality show, ale do toho buď mať niečo, čo ešte úplne nie je. Hej, že to hľadajú, možno zistiť, že čo sa hľadá, čoho je málo na trhu a tak, a to začať vyrábať. Alebo keď to je s krátkou spotrebou, že od toho sa fakt, že boja, hej, tie reťazce a nebudú to vymieňať, pokiaľ ako keby, že to nie je pre nich nutné. No. A ja som mala taký produkt, ktorého nebolo na trhu, hej. Takže bolo to pre mňa ľahšie, ale aj tak koľko to trvalo. Otázka je, že hľadala si cesty, ako nemať v haluškách žiadne konzervanty. Na internete je v zložení sorban, tuším. Áno. Keď sme v tom období, keď som sa na začiatku, v tom prvom roku, bolo jedno obdobie, kedy som dávala do metra. Vlastne do gastra. Tam nebola cesta, ako keby do gastra pretlačiť proste moje čerstvé, ako keby cez metro, hej, lebo oni chceli... Oni sú zvyknutí, proste reštaurácie sú zvyknuté na mrazené, hej, oni to chcú mať v mrazničke proste rok a si vyťahovať koľko potrebujú, kedy potrebujú. Lenže ja kedy dám proste svoje halušky, ktoré keď k ním dojdú a majú 80 dní, tak sa toho boja, hej. Čiže vlastne vtedy v tom období som sa vlastne dohodla s tou našou nákupnou v metri, že dáme tam konzervant, aby som mala aspoň, oni od mňa vyžadovali aspoň 20 dní. Čiže hej, tie do gastra som jednu dobu predávala s konzervantom. To bolo na začiatku, ja som potrebovala proste vyrábať a potrebovala som niečo robiť, takže na začiatku som mala v metre so sorbanom. Ale potom sme sa už teraz mám tak silný brand, podľa mňa, že už si to nemôžem proste, ako keby, potom sme tú spoluprácu ukončili s metrom a povedala som si, že budem sa fokusovať na toto a proste buď to vyjde, alebo nevyjde. Takže hej. Čiže dnes sú tvoje výrobky úplne bez konzervantov. A vydržia ako dlho? Tak ono vyrobí 12 dní. 12 dní. Je to balené v potravinárskom plyne. Ďalšia otázka je, nebála si sa zainvestovať do strojov, alebo si tomu tak verila? Verím, že sú to drahé mašinky. Ja som to verila na 1000%. A podľa mňa toto, ako keby, že preto mi aj veci vychádzajú, že ja ani nemyslím si, že niečo nevyjde. Že ja proste verím, že všetko vyjde. A zatiaľ všetko vyšlo. Skoro. Tvrdiť, my sme vlastne so Sofie začali pracovať na rebrande teraz v decembri a mali sme hovor s našimi dizajnérmi a stratégmi. A Sofie tak vysvetľovala o svojej značke a o svojej ceste, o haluškách a potom povedala takú jednu vetu, ktorá mne, ktorú som si musela zapísať, že bola taká super, že vlastne, že ja verím, že tento produkt tu už bude navždy. Otázka je len ako. Čiže
Som presvedčená modernou gazdinkou a ja si myslím, že to je proste postavené na akože silných základoch a proste viem, ako to bude za 20 rokov a proste keď si človek spomenie za 20 rokov a halušky, tak si spomenie na moje. Verím, že aj o mnoho skôr ako za 20 rokov. Posledné dve otázky, ktoré tu mám, tak sú oboje spojené s propagáciou. A ľudia sa pýtajú, ako účasť v Rúži ovplyvnila tvoj biznis, alebo ako najlepšie propagovať svoj produkt? No tvoriť, no tak teraz je to Instagram, no. Ja to, akože cítim to veľa, že keď niekam prídem, tá rúža veľmi veľa, hej, že ľudia ma spoznávajú a podľa mňa aj pre mňa, že mňa to veľmi posúva, že pre mňa je to mega super, že ma to akože veľmi motivuje. Pretože skoro každý deň niekoho stretnem, kto sa mi prihovorí a povie, že ja som bola tvoje halušky a bolo to super. Ale kebyže som nebola v tej rúži, tak ja tieto feedbacky nemám. Že až podľa mňa po veľmi dlhej dobe, kebyže pracujete na tom marketingu a že ste na tých sociálnych sieťach, tak možno, že ľudia vám povedia, že keď vás stretnú, že ako im to chutilo tak, ale proste ja po rúži, ja som tak vďačná a ja som toľkokrát proste, že plakala do radosti, že keď som na nejakých akciách a za mňa za ten deň dojde proste 20 ľudí, čo mi povie tak krásne veci a proste, že si to doma robia tie halušky a proste a pri akých situáciách a tak, že to je tak krásne, že to ma podľa mňa stále inšpiruje. Čiže bolo to super aj ako keby na propagáciu, ale zároveň ako keby aj dostať ten feedback a tak. Čiže podľa mňa je dôležité ukazovať tú svoju tvár v tých reklamách a tak, lebo potom tí ľudia si vás aj nájdú a budú sa s vami rozprávať. A to aj vás veľmi posunie. Čiže akože ja si myslím, že keby propagáciu, ukazovať seba, ukazovať, kto je za tým a ukazovať svoju víziu, lebo tak ľudia veria ľuďom, nie úplne produktom. Ďakujeme. Ja som už vyčerpala všetky otázky zo slajda. Máte ešte niekto nejaké otázky? Adam? Chcem pýtať z toho konceptu, čo ako hovoríš vlastne, že ten produkt v podstate vydrží tak krátko, že práve ten produkt si skôr neuvažala aj s tou cestou v rámci toho B2B, že aby ti to distribuoval nejaký Bitfood, Hotfamily a týchto, odkiaľ tie reštaurácie každý odoberajú relatívne čerstvé suroviny. Hej. No, akože snažíme sa, ale oni proste sú tak zvyknutí tie reštaurácie na tie mrazené a na to, že... Dá sa, hej, ale ja sa musím ísť prehovárať. Takto, ten Lunis alebo Bitfood a takto, oni nepôjdu prehovárať tú reštauráciu, že vyskúšajte tieto iné, hej, že pre nich je lepšie aj tak predávať tie mrazené, pretože ani ten Lunis potom nemusí riešiť tú trvanlivosť, hej, že majú to v mrazáku. Čiže pre ten Lunis alebo pre ten Bitfood je furt ľahšie predávať tie mrazené, čiže on nepôjde ako ochotný zástupca prehovárať, že vyskúšajte tieto. Čiže to musím robiť ja jedine. Áno, hej. Áno. Hej. Áno. Tak, čerstvé, hej. Neponúkajú, tak. Presne, oni im to neponúkajú, hej, že to je proste, stojí to na tom Lunise, že poznám to, zo začiatku sa nám, napríklad mali sme to v tom Lunise, aj v Metri, aj v Bitfoode nie, ale mne sa stávalo, že oni mi tie halušky dali do mrazáku, lebo tam tiež v tých skladoch niekto proste robia skladníci a sú zvyknutí, že halušky a mrazené. Tak dajú ich, reálne, že v rámci jedného mesiaca sa trikrát stalo, že ten zákazník dostal mrazené halušky proste moje, hej. Čiže ono je to také, že keď to ide cez ten sklad, neviete si to úplne ustrážiť, že fakt veľa vecí sa tam dialo, že potom sme sa rozhodli, že to nemá zmysel a akože máme teraz svoj rozvoz po reštauráciách. Mám nejaké, ako keby, čo veľa odoberajú, napríklad, čo je Volkswagen, čo robia obedy si, tak oni zoberajú 500 kg na objednávku, že keď majú menúčku, hej, halušky. Čiže ako keby, že mám nejaké reštaurácie, ale nejaké kantíny, ale ako keby, že není toho až tak veľa, lebo presne cez tieto sklady sa neviem nejako dostať. Proste buď to oni neponúkajú, oni mi aj povedia, že aj tam pošleme tie vzorky, ani ich tam nepošlú, že akože je to veľký boj, no. To je veľký boj, čiže ono je to také, čo si nespravíš, nepredáš sám, tak ti to nikto nepredá, no. Čiže ako keby chodievame my teraz po tých reštauráciách, tak uvidíme, no. Aha. Tak si rozmyslel vytvoriť nejakú takú produktovú radu, že človek si to kúpi ako rovno hotovo. Jasné, že brinzové halušky sú kúpime, a stále to kúpiť, ale tým, že ty vytvorí nejak fancy, áno. to dáme studie, že Dalo by sa podľa mňa aj tie cviklové, čo mám, akože mám rôzne nápady, ale času není. ale je to na to-do liste 1000.
Hej, chcela by som robiť aj také, že hotovky. A to mi povedali aj, keď som bola v Kauflande, tak ten obchodiak, že tie hotovky super idú, že tak to už celé spravené. Ale tak zase skúsenosti ako Mhm. od Viniky tie špenáty. Aha. Iné sa nedajú kúpiť, Hej. takže nie je to bohvica, ale je to relatívne dobré. A to vieš, Aha. že napríklad aj studené, Aha. jednoduchým Áno. kalorickým syrovým toppingom alebo niečo také. Hej. Áno. Teraz už máme gaznicku, to je že... Áno, v Šulance. My sme sa už rozprávali. No. Šulance s čokoládou. Áno. Ja mám otázku, a plánuješ alebo máš na tvojom to-do liste aj nejaký value add k haluškám? Napríklad či už tú brínzu, ten špenát, alebo premýšľaš niečo, že čo pripojiť k tomu hlavnému produktu? Hej. Sme hovorili vždy len o zemiakových haluškách, Hej. my sme tu dneska jedli brínzové. Hej. Áno. Chcela by som robiť, tak máme aj šulance. Do tej brinzy sa trošku bojím púšťať. To je ťažké, lebo keď už idete robiť takéto jedla, že aj tam niečo dáte ako keby s tým, tak väčšinou sa tam musí dať konzervant, aby to vydržalo. Že to už vám vydrží čo 4 dní a to vám proste úplne ťažko sa dostať. Ja si myslím, že keď už budem veľmi silná značka, že už potom, keď tam budú tie obraty, že to bude sa rýchlo spotrebovať, tak vtedy sa to dá dať tie kratšie. Čo sú napríklad tie freshery, neviem, či to poznáte, tak oni majú dosť krátku spotrebu tiež a im to ide, tak asi sa im to dobre predáva, takže potom sa to dá, ale zatiaľ, ako keby dajú sa napríklad, som až myslela, že šulance, že už ako keby s tou posypkou a že s maslom a to spraviť, že to by sa dalo, že dlhšia spotreba, bez toho by som dala konzervant, takže chcem, ale tiež v nejakom bode až asi neskôr. Tak. Ďakujem. Ďakujem.